predpokladám, že menej ako 10. Tu je na ukážku ešte jeden v porovnateľnej kvalite, ale je oveľa menší, ktorý tiež patrí medzi najkrajšie, najlepšie chalcedóny, jasné. A je zaujímavý aj tým, že okrem toho, že není poškodený, že je vlastne pekne vyvinutý zo všetkých strán. Dokonca konkrétne tento typ som ani už nevidel inde. A zase trend novodobých zberateľov je hlavne na vzorky takejto veľkosti. Málo kedy, hlavne takí tí prominentnejší zberatelia majú tendenciu vyhľadávať príliš veľké vzorky minerálov. Skôr majú také určité zaradenie. Väčšina z nich má tendenciu skôr zbierať vo veľkosti zhruba od 5, 10 až 20 cm a nad 20 cm už málo kto považuje za dostatočne zaujímavé alebo atraktívne vzorky, lebo už sú príliš veľké a niekedy sa im hovorí, že sú to muzeálne kusy, že sú viac vhodné do múzea ako do súkromnej zbierky. A z týchto potom sa už vyrábajú normálne šperky z tohto, keby to niekto chce akoby nejak roztrieštiť na menšie? Isto, ale bola by to hrozná škoda v prípade tohto ametistu konkrétne, lebo tieto šťavnické ametisty už sú veľmi vzácne s tým, že napríklad tie brazílske, uruguajské aj z iných zdrojov ametisty sa už ťažia alebo sa nájdu v tak obrovských množstvách, že tam tej suroviny je dostatok. Nehovoriac o tom, že mnohokrát surovina vhodná na brúsenie drahých kameňov je častokrát z ametistov, ktoré sú ako voľné alebo obité kryštály, ale z akejkoľvek lokality na svete, pokiaľ je vzorka kvalitná, to znamená nepoškodená a estetická, tak je tendencia v prípade kremeňov a ametistov zachovávať ich v pôvodnom stave. A vždycky bude dostatok tých poškodených kryštálov, ktoré vedia napriek všetkomu robiť rovnako kvalitné výbrusy. Rozumiem. Toto má väčšiu hodnotu takto v celku ako... Oveľa väčšiu. Rozbrúsené na šperky. OK. Tak sa dostaneme k tomu ďalšiemu. To vyzerá podobne ako ten predchádzajúci. Áno, je to trošku iný typ kryštálu. Je to pekne zachovaný tmavofialový ametist na podložke z Gobobosebu, tak sa volá tá lokalita Namíbie. A Namíbia, konkrétne oblasť Gobobosebu, Brandbergu a celého toho masívu je veľmi typická rôznorodými typmi od bledofialových až po tmavofialové ametisty, holubníkové ametisty a takisto iné typy kremeňov, napríklad záhnedy, ktoré častokrát kryštalizujú vo veľmi bizarných, zložitých tvaroch a majú veľmi často v sebe aj dutinky s inklúziami a aj dutinky, kde je zachovaná kvapalná fáza, nejaké solné roztoky, kde sú aj bubliny nejakého plynu, ktoré sa vedia aj pohybovať v tých kryštáloch. Wow. Takže to je tiež také zaujímavé. Nemám tu na takú vzorku na ukážku, ale... A čím je vytvorená tá farba fialová? Prítomnosťou železa, ktorý nejakým spôsobom zachádza do kryštalickej mriežky a jak ju mení, tak spôsobuje to zafarbenie. A tento tvar, čo má tento konkrétny, to bol už nejak asi zbrúsený? Nie, to je... Áno. Wow. Tu je to tiež podobne vidieť, len na týchto malých kryštáloch je vidieť, že tieto kryštály kremeňa, ktoré majú 6-stranné boky, že sú ešte obrastení menšími, druhou generáciou menších kryštálov, ale ten tvar je v podstate rovnaký. Čiže to je... Vyrastlo proste, tak toto je originál. Áno, to je... Porušené, neupravené. To je pôvodný kryštál neupravený. A toto môže mať akú hodnotu? Môže to mať potenciálne hodnotu aj menšieho domu. Alebo celkom slušnej chaty. Tak sa nemáš zle.